tejto objednávke som dostala aj takúto praktickú podložku, alebo čo ja viem, môžete to využiť na opaľovanie. Je to naozaj také skladné, viete si to krásne rozložiť a zložiť, zobrať niekde so sebou, napríklad na kúpalisko. No a poslednú vec, ktorú som vzala priateľovi, keďže jeho bolia ruky, chrbát a takto z práce, tak som mu vzala takýto masážny prístroj. Je to Relax Black, dokonca súčasťou balenia je takáto nádherná taštička, kde si to vie zobrať so sebou. No a ja vám idem teraz ukázať aj ako to vyzerá. Všetko budeme testovať a určite vám potom dáme vedieť, priateľ vám dá vedieť, ako to funguje, ako mu to pomáha, ale myslím si, že takýto masážny, relaxačný prístroj by mal mať doma každý. Tento je vhodný na chrbát, na ruky, na nohy, viete si to dať okolo celého pásu, tu na máte chrbát a tu na si to vpredu zapnete, akože top. No a masážny prístroj je v takejto nádhernej taštičke, ktorú si môžete zobrať so sebou, čo ja viem, aj niekde na dovolenku, do práce, kade len chcete. No a idem vám to ukázať, ako to vyzerá. Čiže vyzerá to takto. Tu na vám to masíruje chrbát, viete si to pripnúť aj na ruku, alebo kde potrebujete zmasírovať. Takto si to viete dať na chrbátik a takto si to tu na vpredu zapnete a masíruje vám to chrbát. Je to super, super vec. Tu na, ako pozerám, je káblik. Musím sa naučiť s tým ešte pracovať. Aha, čiže takto si to masírujete. Je to zatiaľ takto veľmi príjemné. Takže aj takéto masážne prístroje nájdete na stránke True Life. Keďže ja som taký antitalent technicky, takže tu nás si to viete zapnúť, ako vidím, dokonca to aj svieti, čiže asi aj tým svetlom vám to nejako lieči. Tu nás si asi nastavujete opakovanie, intenzitu, rýchlosť. No a ja si to idem rovno aj vyskúšať, takže zapneme si to a vyskúšame, ako to funguje. Je to fakt, že veľmi, veľmi príjemné. Je to fakt super. Takže ak napríklad aj cvičíte, alebo ak hľadáte nejaký super masážny prístroj pre niekoho v rodine, tak odporúčam sa pozrieť na ich stránku. Dokonca tam nájdete aj tie papučky, ktoré vám ohrejú nohy a mnoho ďalšieho.